Dnes by som sa rád povenoval pre mňa veľmi dôležitej téme a určite si myslím, že to bude hodnotné aj pre teba, hlavne ak sa zapodievaš sám so sebou, so svojím hnevom, strachom, frustráciou, depresiou, úzkosťou. Pretože veľmi dôležitá oblasť, ktorú som ja pochopil sám na sebe, pre každého človeka, ktorý sa s týmto bortí, je to, že človek začne hľadať, objavovať a riešiť príčiny tohoto stavu. Nie len tie dôsledky, ale tie príčiny, tie veci, ktoré za to môžu, ktoré s tým priamo súvisia, ktoré sú priamo nejako zodpovedné za to, že sa chováme tak, ako sa chováme, že riešime veci tak, ako ich v živote riešime, že sme takí, akí sme. Nespracovaný hnev, alebo respektíve, keď začneme od začiatku, tak nespracovaná neistota, ktorú sme sa naučili od svojho okolia ako deti, nespracovaný strach, obavy prerastá do hnevu. Ten nespracovaný hnev zase prerastá do agresivity a tá agresivita môže skončiť neriešená naozaj veľmi zle. Čo sa tým snažím povedať, že stotožňujem sa s názorom, ktorý hovorí o tom, že vo svojej podstate sú len dve emócie. Jedna emócia je strach, druhou emóciou je láska. A ten život je v podstate voľba medzi tým, ktorú tú emóciu si vyberieme a budeme v tom živote používať, alebo ktorou sa budeme riadiť. Jedna vec je, že ako dospelý si môžeš vybrať nejakým zameraním to, že sa budeš správať alebo chovať podľa jednej alebo podľa druhej. Ale ako malé dieťa, keď si spomenieš na to, čo si prežíval, čo si vedela spracovať a čo naopak zase nevedela, čo všetko v tom živote bolo pre teba veľký boj, častokrát krivda, s čím si v tom malom svete, vnútornom, detskom vedel poradiť, s čím si nevedel poradiť. To všetko malo vplyv na tvoj vývoj, na tvoj život a na to, akým spôsobom reaguješ na rôzne situácie, ktoré ti prináša život. Ja to vidím skutočne sám na sebe, že tá neistota, ten strach, tie obavy sú niekde z toho pozadia, niekde na pozadí beží ten program a keď príde situácia, ktorú si môj mozog vyhodnotí, že tam má spustiť tento program, tak ho tam spustí. Ja potom často reagujem v situáciách spôsobom tým, že sa cítim vystrašený, som si neistý sám sebou. A ako taký príklad z poslednej doby, kde som to cítil najviac, uvediem v poslednom čase, asi pol roka, zhruba sa to najviac prejavovalo, kedy už ten môj hnev prerastal skoro až do tej agresivity, pretože už som bol citlivý ako predkoška, všetko mi vadilo, všetko ma sralo a to hlavne v situácii, kedy sa nachádzam v cestnej premávke, trebárs ako vodič najčastejšie, ale aj ako chodec, aj ako cyklista. Vnímam to svoje okolie, pozorujem, snažím sa pozerať aj okolo seba,
snažím sa to všetko vnímať a stretávam sa s ľuďmi, ktorí to majú inak. Neviem, čo všetko za tým je, ale vnímajú to inak ako ja. Častokrát mám ten pocit, že sú arogantní voči tomu svojmu okoliu, alebo nie sú schopní si uvedomiť, že je tu aj niekto iný okrem nich a mali by sa správať vzhľadom na svoje okolie aj inak. Ako príklad uvediem nesprávne danie prednosti, spomaľovanie premávky, jazda v protismere cez križovatky a podobné. Toho je naozaj veľa, nesprávne parkovanie a tak ďalej. To tu rozoberať nechcem, nie je to v konečnom dôsledku ani dôležité. Ale čo dôležité je, že reagoval som na to tým štýlom, že som sa to snažil z počiatku nejakým spôsobom premáhať. Že tlačiť to niekam do úzadia, že to nejakým spôsobom zjemnovať alebo zjednodušovať pre seba. A mňa to vytáčalo a sralo čím ďalej, tým viac a viac. A ja som si sám na sebe začal postupne uvedomovať, že ten hnev mi škodí. Že si týmto spôsobom vytváram stres a že škodím sám sebe. Zhoršil sa mi spánok, a zhoršila sa mi v podstate taká kognitívna práca samého so sebou. Prišla aj taká nechuť, taká pachuť z toho všetkého, že nemám na to ten dosah. Začala rásť vo mne frustrácia a to už je len kročík k depresii a tam som ja už bol, ja už to poznám, ja už viem, čo za tým je. A preto sa snažím dnes upozorňovať a upozorniť na to aj tých ostatných, aj teba, že treba si skutočne dávať pozor na to, čo všetko máš nevyriešené. A čo som ja si potreboval v tej situácii uvedomiť, veľa som sa zaoberal tými druhými ľuďmi, že čo oni robia a čo by mali robiť. Veľmi rýchlo som pochopil, že na to nemám žiadny dosah, že aj keď by som mal tú možnosť, čo väčšinou nemám, osloviť toho človeka a povedať mu aspoň v kľude, že prosím ťa, pozri sa na to, čo robíš, ohrozuješ ma, ja som skoro havaroval kvôli tebe, nedal si mi prednosť, vôbec pozeráš sa a jednáš, ako keby tu ten priestor bol iba tvoj, lenže ten priestor je náš, spoločný. A musíme sa navzájom nejakým spôsobom rešpektovať a chápať. A viem, že by mi to bolo platné, jak mŕtvemu zivník v tom smere, že ten človek by si z toho s najväčšou pravdepodobnosťou nič nezobral. Ani ten zámer by nebol v tomto smere o tom, že ja ho chcem nejakým spôsobom prevychovať alebo povedať mu, že ja to mám správne a ty to máš zle. Ale mal som za tým aspoň tú potrebu vyjadriť svoj názor, aby som ja spravil maximum, čo z tej danej situácii môžem urobiť. Až neskôr mi zaplo jeden strašne veľmi dôležitý element a jeden veľmi dôležitý argument, ktorý mi tam chýbal. Často som koketoval s tým strachom, ale ešte lepšie mi prišlo do toho slovo neistota. A ja som začal premýšľať nad svojou neistotou. A možno, že by sa to dalo klasifikovať aj tým štýlom, že strach, neistota, obavy, že je to isté. Ja to nejakým spôsobom rozlišujem. Aj keď strach a neistota naozaj je asi v podstate dve slová na to isté. Ale nejakým spôsobom mi tá neistota v tom rezonuje lepšie. Že nie som si v tej situácii istý sám sebou. Preto sa bojím, neverím vo svoje schopnosti, že dokážem
tú situáciu zvládnuť, aj napriek tomu, že niekto mi nedá prednosť v jazde, ohrozí mňa, ohrozí moju rodinu, ohrozí môjho zákazníka, ktorého veziem v aute príležitostne. A ja som si uvedomil sám na sebe, že dokážem tú situáciu zvládnuť. A keď som si k tomu dal tú neistotu a to, že to dokážem zvládnuť, tak ma napadli dve také dôležité veci. Jedna dôležitá vec bola, že som človek, ktorý potrebuje niektoré veci spracovať rozumovo, čiže potrebujem si to určitým spôsobom zvedomiť, aby som si bol ja vedomý, že niečo takéto tam môže byť, niečo takéto tam existuje. A potom je to samozrejme ešte emočná rovina, kde na emočnej rovine si potrebujem zase danú emóciu prežiť. A toto je dôležité zase z hľadiska toho, že dnes mám 41 rokov a nemám problém si uvedomiť sám na sebe svoju hodnotu. Nemám problém si uvedomiť, že čo dokážem v tom živote. Nemám problém si uvedomiť samého seba. Svoje klady, zápory, prednosti, zadnosti, všetko možné. Ale ako ten malý chlapec, keď si predstavím toho malého Majka niekde 3, 4, 5, 6 ročného, on nič z tohoto nemal. On si nevedel častokrát poradiť s niečím, dusil tie veci v sebe, nevedel to riešiť, nevedel si uvedomiť sám seba. Okolie ho učilo, že tá sebaistota v podstate bola pre neho neznámy pojem. Že sa má spoliehať na druhých ľudí pri riešení nejakého problému. Že vždy tu bude niekto nápomocný. Ale ono to tak v skutočnosti nie je, pretože niektoré veci, a hlavne tie, ktoré nosíme sami v sebe, ktoré tam nosíš ty, ktoré tam nosím ja, v konečnom dôsledku ich musíme spracovať iba my sami. Môžeme na to použiť 3458 terapeutických smerov, psychológov, psychiatrov, kaučov, mentorov. Môžeme na to použiť tónu kníh, môžeme na to použiť čo len chceme. Ale v konečnom dôsledku je to len na tebe, na mne, aj na vás ostatných, na všetkých. Je to len na nás. A zrovna toto je to pole, toto je tá oblasť, ktorú dokážeme riešiť iba my sami. A predstav si svoje pole pôsobnosti ako nejaký štvorček, ako nejaká oblasť graficky vymedzená nejakým štvorcom, obdĺžničkom, kruhom. To je úplne jedno, daj si tam, čo ti to pasuje. A tým, že hľadáš, tým, že skúmaš ten svet, tým, že skúmaš samého seba, tak sa dostávaš aj k tomu, že to pole pôsobnosti, ten svoj svet imaginárny, ktorom ty žiješ, neustále rozširuješ na väčšiu a väčšiu plochu. A to má príčina je v tom, že dokážeš byť hlava otvorená, to je veľmi dôležité. Dokážeš si uvedomiť, že nielen ty máš pravdu, ale môže ju mať aj niekto druhý. To chcem, aby si si uvedomil, aby ste si uvedomili aj na mne, že tým, že ja niečo poviem, to neznamená, že to je ešte pravda, alebo že to je svetonázor. Ja chcem a želám si, aby si skúmal to, čo ja hovorím, a skúmal si hlavne to, čo ti to prináša. Či ti to dáva nejakú životnú pravdu, životnú múdrosť, alebo nie. Pokiaľ ti ju dáva, super. Pokiaľ nedáva, takisto super. Treba to opustiť a treba ísť v živote ďalej. Ja hovorím vždy, treba všetko, čo vidím, všetko, čo počujem, treba preskúmať,
treba si zistiť, či to je to práve orechové pre mňa a potom sa na základe toho rozhodnúť, že je to pre mňa to práve alebo nie je to pre mňa to práve. To, že človek začína ísť sám do vlastnej 13. komnaty a niekedy je tá komnata veľmi hlboká, veľmi tmavá, nehostinná, niekedy je vlhká, studená, nepríjemná. Ale čím nepríjemnejšia je, už som jak kapitán Danko, čím nepríjemnejšia pre teba je, tým skôr by si ju mal otvoriť a vojsť do nej. Aj keď len na meter, aj keď len otvoríš tie dvere a nakúkneš dovnútra, aj to niekedy úplne bohato stačí, možno na budúce sa osmelíš o krok viac, o krok hlbšie a ten komfort prekonáš tým, že začneš robiť veci, ktoré sú pre teba nepríjemné. Nie len tie, čo sú pre teba chrumkavé, sladučké, mekučké, teplúčké, zaliaté slniečkom, ale aj tie, kedy je zamračené, sichravo, zima, fúka vietor, je to nepríjemné, máš pocit strachu a toto je všetko to, čo potrebuješ v tom živote začať viac pýtvať. A hovorím preto, že potrebuješ, pretože sú určité veci, ja nechcem, mojou úlohou alebo mojou filozofiou nie je niekomu radiť, že má ísť tak, ako idem ja, že má ísť mojou cestou. No na druhú stranu sú určité veci, určité záležitosti, ktoré sú naozaj rovnaké úplne pre všetkých ľudí. A jedna z tých, ktorá je rovnaká a ktorá je naozaj veľmi, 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 veľmi dôležitá, je to, že začneš hľadať a pátrať sám v sebe. Ja som to robil takisto, poznám to veľmi dobre, kedy sa človek v rámci svojej neistoty, v rámci svojho strachu, aj tej frustrácie, z tej nevedomosti, nedohľadateľnosti riešenia nejakého závažného osobného problému, dostáva práve do tej situácie, že hľadá všade možné, len nie tam, kde treba, a to vo svojom vnútri. A na záver poviem, že to, že som sa dostal postupným pátraním cez ten hnev k tomu strachu a hlavne v tej neistote, ako sa ja v tej situácii vidím, tak mi nesmierne pomohlo v tom, že dnes som v tom štádiu, že áno, niekto mi nedá nejakú prednosť, príde tam v údovkách ten blbec a prejde cez kruháč, keď ja som mal mať prednosť, postaví sa na križovatke tak, že ho nedokážem ani obísť, aj keď mám ja prednosť, ide proti smerom, ohrozí ma, ja musím ostať stáť na mieste, aby som proste nekolidoval a nezničil si auto, alebo aby sa niekomu, nedaj Bože, niečo nestalo na zdraví, nejaká újma. Tak v tej situácii si poviem aspoň sám pre seba, zhodnotím si tú situáciu, ale nejde to už do takého extrému ako v minulosti a to je pre mňa to najdôležitejšie, že ma to nezanáša. Že potrebujem si vyjadriť ten svoj názor, povedať, že sa mi to nepáči, vysloviť aspoň sám pre seba si povedať, že takto to ja mám, ale začal som to vnímať tým štýlom, že si verím, že tú situáciu dokážem zvládnuť. A tým, že si verím, tak som zmenil jednu veľmi zásadnú a dôležitú vec. A to sa zase dostávam k tomu detstvu a k tomu pohľadu toho dospelého človeka. To detstvo vytvorí určitý program. Ten mozog si vytvorí určitý program. Predstav si to ako nahratú pásku. Príde situácia a on ju spustí. A ja ako dospelý vnímam, že začnem tú situáciu riešiť inak a že dokážem tú situáciu zvládnuť. A ten mozog postupne prestáva tú pásku púšťať. A takto som to mal absolútne so všetkým, keď som začal ja riešiť úzkosti, tie panické ataky, tú ťažkú depresiu a teraz aj tú frustráciu, hnev,
hej, tie emócie, všetky tieto veci, vždy to mám rovnako, vždy mi to funguje týmto štýlom, že postupne ten mozog začína tie pásky takzvané premazávať a začína na ne nahrávať nové programy. Predstav si to ako nové synapsie v rámci neurónov, ako nové vytváranie nových spojení v rámci mozgu. A to je práve tá neuveriteľná plasticita mozgu, ktorú my si neuvedomujeme a berieme to ako nejaký stav, ktorý je nemenný, ktorý je takto daný, ktorý musí byť takto a nedokážeme sa častokrát ani zamyslieť nad tým, že by to vôbec mohlo byť v tom živote nejako inak, ako to máme dneska. A tým, že sa naučíš byť hlava otvorená, že dávaš šancu, hej, tým veciam, ktoré počuješ, ktoré vidíš, že sa sám vedome rozhoduješ, že toto je pre teba to práve a toto nie, tak tým si rozširuješ to pôsobenie, tým si rozširuješ svoje videnie, tým si rozširuješ svoju vedomú myseľ a tým sa dostávaš na vyšší level vo svojom živote. A ten vyšší level znamená, že keď si úplne v sračkách, úplne v prdeli, úplne dole, úplne si hotový, nevieš, čo máš robiť so životom, chceš spáchať samovraždu, úplne si v sračkách, nevidíš absolútne v ničom žiadny význam, nemáš z ničoho absolútne žiadnu radosť, tak si predstav, že si level 0. Si na prízemí veľmi vysokého mrakodrapu, asi na leveli 0. A teraz sa nechcem strašiť, že tá cesta je taká dlhá, ona naozaj taká dlhá je, pretože ja sa už venujem týmto poschodiam a lezem tým mrakodrapom už 6 rokov, tým nehovorím, že je to neviem aká strašne dlhá doba. V porovnaní s večnosťou je to nič, ale sám vidím na sebe, že tých poschodí môžem zdolať ešte veľmi veľa do konca svojho života a že tých poschodí je tam v podstate neobmedzený počet. A je ich tam toľko, koľko ja si len dokážem vo svojej fantázii predstaviť, alebo koľko ja som ochotný ešte tých poschodí zdolávať. A tým, že som teraz prišiel aj k tej neistote, k tomu strachu a k tým obavám úplne zase trošku inak a trošku zase hlbšie, tak som zase vyšiel na ďalší level vo svojom živote. Neskutočne ma to teší, oveľa lepšie kvôli tomu spím. Som ďaleko menej nervózny, som si ďaleko viac sebaistý, ďaleko viac si uvedomujem svoje schopnosti, ďaleko viac verím samého v seba a ďaleko viac vidím, že to, čo robím, má skutočne veľký význam a to nie len pre mňa, ale aj pre vás ostatných, ktorí ma sledujete, ktorí ste ochotní si vypočuť svoje názory a ktorí ste hlavne ochotní počúvať niekoho, kto vám tu 25 minút rozpráva niečo o svojom živote a niektorým vám to dáva zmysel, niektorým vám to nedáva zmysel, niektorí na to potrebujete ešte čas, niektorí potrebujete ešte spracovať určité veci v živote, aby ste možno videli a vnímali človeka ako som ja. Ale to je všetko irelevantné pre mňa, pretože pre mňa je najdôležitejšie to, že to má skutočne význam hlboký pre mňa, pre moje okolie a v konečnom dôsledku aj pre teba, aj pre ľudí, ktorí vnímajú, že ten život chcú mať aj inak, ako im to najprv rozdal. A ja to hovorím vždy a budem to hovoriť stále, že vnútorná sloboda je pre všetkých, ktorým rozdal život nízke karty a oni aj napriek tomu si to tu chcú spraviť krajšie. Držím palce.